Ešte 200 mega. Takmer dobre som to vypočítal. Jak dopadla Creator kampaň v DayZ pro Šaka? Podarilo sa získať klíč? Áno, akože to bola dohoda, že ja pokiaľ si ostreamujem niečo a spravím nejaké videá, tak ja dostanem kľúč. A nakoniec som dostal ešte aj kľúče na rozdanie. Len tie by som chcel rozdávať až na Vianoce. Ešte nejaké ďalšie kľúči k tomu pozoháňam. Možno k DayZ, možno nejakým ďalším hričkám ešte, ku ktorým sa dostanem. A potom by som spravil taký veľký giveaway. Takže ako za mňa super. Ja som extrémne rád, že som sa mohol zúčastniť. Extrémne díky z vám, že to tu kúkáte všetko. Ako dobrá otázka, ale nemyslím si. Nemyslím si, že majú expiráčku tie kľúče. Akože môžem sa spýtať na Twitteri, ale nikde tam nie je napísané, že hej, rozdáte tie kľúče teraz, lebo expirujú do takéhoto dátumu. Proste tam je, že hej, díky, že ste streamovali alebo že ste sa zúčastnili tohto tu eventu, niečo na ten štýl, a že to sú kľúče, ktorý som dostal. Tak ja len, že díkes. Ale možno sa aj spýtať na Twitteri, že či to je nejaká časovka alebo nie, ale nemala by byť. Nemyslím si. Jak tak, keby tu bola časovka, tak by som to rozdal teraz niekedy. Koncom októbra, začiatkom novembra. Ak budem robiť nejaký ten eventíček ešte taký. Medzi event. No ukáž tento tu. Nemodovaný server. Ktorý hneď zdisujem, že je ultramodovaný. Pozni dovča v plánu. Ja mám dovolenku na pláne, keď vyjde Stalker 2. Tam si budem rád 2 dni. Ten Lurkid je super. Teraz mi prišla ešte ponuka na jednu hričku, ktorú budem hrať v piatok. Vlastne to, že Forgive Me Father 2. Vyzerá to cool. Je to na 3-4 hodinečky, takže to zahráme. A keď to prejdem, nie len, že ja budem mať kľúč zadarmo, ale dostanem ešte ďalší kľúč, takže tu bude ďalší kľúč do GVV-a. A ešte som si tam dal žiadosť na Scam a nejaké ešte ďalšie hričky, takže to je super. Super ináč platforma. Ja som rád, že DayZ ma k tomu dokopal v takéto srandičke. Jak dostali klíče ze znovu plus 15 dní, nebo co, aby sa ostrímalo takové chaotické? Ono, nemusíš tam nič. Ono to není podmienka, že tam musíš niečo ostrímať alebo niečo také. Ono, oni to musia takto spraviť akože cez ten nový event, aby sa im to vlastne dalo spraviť. Čiže ja nemusím teraz akože robiť videa a streamovať extra. Ja už tie kľúče mám, proste to bolo v dohode už tej prvej. Ty kokos, to máš aj oni, aj kill feed? Blázen si. To koľko vecí mám na začiatok? Braško, toto nie je loot plus, toto je loot plus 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 XXL. Čiže už mám aj handry dobre a všetko. Aj vodu mám. Blázen si. Mouzy na ove náboje. Uf. Tu očakávam, že tu nájdem M4 v druhom baráku, do ktorého prídem. Sa mi zdalo, tu nie sú zombáci. Mi príde, že som akýsi rýchlejší. Ale nie, že o trošku, ale že o dosť rýchlejší. Fúha, toto má odvanili kilometre. Nekonečná stamina. Ako toto je na mňa, ako ti hovorím, že som tu 3 minútky, prešiel som 2 baráky, a toto je ultramodovaný server na mňa. Ale že nehorázne. Ako aj dneska tu nie sme dlho, takže ako popravde odohrám tu. Lebo som zvedavý, že ako tu majú vymyslenú tú ľud ekonomiku a ako tu veci fungujú. Ale už to vlastne nezakrútim. Je to aj tretia osoba. Ty kokozie. No takto pán Boh zaplat, tu bude akože dobrá zábavička s tými súbojmi ešte. To ma tu budú pozastení vidieť, blázni. Nie sa ide píchnuť ináš teraz. Ja by som tak strašne chcel zahrať ten halloweenský esekér a halloweenský mailcard. Len ono to žilo akurát vtedy, keď my sme mali ten prístup k tomu šakalovi. Oj! Oj, oj! Tam je oheň. Dobre, tak tam musíme ísť. Ja ho počujem úplne niekde inde, ako je. Dobre, poďme dať nejaký nožný súboj. Neprieš, že tu väčšia rýchlosť toho behu. Neviem prečo. Ej, už je ešte väčší laptop. Vlastne to je nekonečná stamina, nemusím nič šetriť. Minia ti to aspoň, keď sa sekáš s niekým. Ten bol lafok, jo? Ten ani nevnímal. Chyťme už plusko, keď sme tu. Tu máš aj staty v plnke všetky. Blázen si.
Blázen si. Já jsem ten extra bandáž. Vodičku. To nemusím ani rozmrazovat, však načo? Však jen dozjedla do konca života. Len se trošku ohrem. Možná ani se nemusím ohrievať reálně. Nevím, či ty vůbec klesneš pod tu teplotu. To si viem predstaviť, že to rýchlejšie prebehneš po ľade, lebo máš nekonečnú stáminu. Normálne klesáš, hej? No uvidíme. Keď chytím to jedno plusko, alebo koľko nám to dá. A možno ani to nie. Tak spravíme, jak to ďalší oheň. A ešte tu poprebehujeme veci. A to je také, že... Na čo by som vôbec niečo hľadal, keď mám dobré veci už na sebe? Jediná vec, čo potrebujeme, je nejaká zbraň. Ta tu môže mi sekať. Keď plávaš, tak berieš stamina. Tak to má vymyslené, hej? Nehorázne. Takéto ulty som mal za hodinu. Čo za hodinu? Takéto ulty som mal za 3 hodiny asi. Len s tým, čo sme sa spávali. Normálne si tam zaláža s tými baráčkami, lebo myslím si, že tu musí byť niekde zbraň. Behá nám tu bráškova, zhora neukáši ma niečo. Vo vnútorných priestoroch sa cítim, že mám výhodu. Nemá blíd, blázen. Je to vôbec Ancon? Možno to ani Ancon není. Preto si tak rýchlo riešim. A všetci pár eurov na mŕtvy. Už nemám ani miesto na to všetko jedlo, čo mám. To je nehorázne. To je nehorázne, v akej sme plnke. Celkom dosť malé stiahol sa to nezda. Nie, že nie. Pikák zoberieme. Mundu má tiež v zlom stave. To je lepšie ako to, čo máme? Není. Giga. Aj potrebujeme. Je tu aj väčší regen HPčka, či ten je tiež taký akože ako na vanile? Uvidíme. Není to med lízať? Zatiaľ lížeme med. Zatiaľ je to pohodička. Počkaj. S dovolením. Nájverx. Som zvedavý, že či chytíme plusko z tohto. Na onile som z toho nechytil. Ani ma to nehrialo nič. Ukáž. A pôjdem pomalečky na našej baráky. Tu máš boostnutú rýchlosť. Však ja bežím tak rýchlo, ako keby som mal biele HPčko, fakt. Nehorázne som si prídem rýchly. Nielen, že tu máš fakt, že nekonečnú staminu, ale ešte si aj rýchlejšie vo všeobecnosti. Vlásnovstvo. Ako nie je to oveľa, ale je to cítelné. Tak ti drží teplotu. To by podľa mňa malo byť naopak. Že metl a ti drží, lebo to musíš reálne nájsť a fakt aby ti nemalo držať. Respektíve, že by si si nemal chytať plusko. Lebo to je podľa mňa moc jednoduché. Čím ho zabil? A je tu Ancon alebo nie je tu Ancon, López? Aby som vedel, že keď budem páliť s niečím, že? Či sa môžem na to spoľahnúť alebo nie? Strašne ledu je tých vysielačiach. Porozhádzovaných. No ja to nebudeme používať. Ušetríme trošku miesta. Úlet, koľko máme tých vecí. Mal som zobrať ešte jeden nony. Ešte jeden nôž. Úlet. Koľko toho máme? Okruď asi. Hello, friendly? Friendly if you are. Friendly? Hey man, I'm friendly. Can you put the knife away? Yeah, hello. Can you put the knife away? Yeah, nice. Hey man, where are you from? I'm from Slovakia. Whereabouts are you from? Ah, nice.
From the Netherlands, Holland. Ah, very cool, very cool. Ah, I'm leaving soon. Just a heat bath. Yeah. I don't have food. Take this then. I'm off. I already have two plastics. Good luck, man. Nechcem si mať nič do učinenia. Aj si zoberie ten ohníček a my pálime ďalej. Čo za dedinečku toto? Tady mohli byť tie stány ináč. Tie dobré. Kde sme chytili plate. Plate, koutíček a nejaké ďalšie srandy. Sarah Leštart, OK. Máš tvoje mapu. Že budeme kámoši. On vravel, že potrebuje niekde ísť. A nemám čas na to, aby som si robil kámošov. Čož je škoda trošku. Lebo rád by som s niekým podbehol, ale by som to musel byť dlhšie. A je to ultramodovaný server López, povedzme si na rovinu. Je to proste... Od vanily to má. Nie že čo by si kameňom dohodil, ale... To by si nedohodil ani keby si bol normálne olympijský hádzač. Je to síla. Ja že rozmýšľal som chvíľočku, že či na ňoho nevyužijem tú metlu. Tak aj nehovorím, že je to hrozné, však veď ako... Každý má nejaký svoj štýl hry. No toto nie je ten môj. Ale láka ma proste. Tu pozrie ešte viac. Že ako to bude ďalej. Chcem vidieť, že či náhodou nájdeme nejaké zbrane takto ešte na pobreží. A keď budem trošku hlbšie v mape, že čo tam bude všetko. Nehorázne mám rád vesmír. A vždy si to pripomínam, keď sa pozriem tam za seba. Po štarte môžeš povinutky zapnúť, hej. Veď klasička. No daj, Ríško, prekvap ma. Position linku 52. Ináč na to, že tu je 100 ľudí, ak to nie sú fejkové one, tak akože dosť maličko tu je oných. Blázno na tom spavne. Niekedy Haver X, ale to je kilometre ďaleko. Keby som chcel hrať Tarkov, tak by som chcel odohrať buď vibe, alebo väčšinu vibe-u. A na to nemám priestor momentálne časovo. A World of Tanks je ako riadna parádička, Ríško. Som ináč nikdy v živote nehral. Videl som ľudí, ako to hrali, ale ináč. Ja osobne som sa do toho nikdy nepustil. Ja to nikdy nelákal. A ten Tarkovič je kilometre ďaleko. Najbližší orok. Na to tiež možno. Možno ani to nie. Zatiaľ Fall Guys. Uf. Už sme 41. v Q. Tarku ťa sklamal? Čím? Čím? To novou edíciou? Tými cheatermi? Prístupom toho vedenia? Čím? Na konci dňa nemajú konkurenciu, podľa mňa. Lebo akože tá arénka, hlavne cheatery. A to neurobíš nič. Asi predstav, že by v tej hre si reálne mal tie itemy ešte také, že by to malo nejakú reálnu hodnotu. Že by to malo normálne peňažnú hodnotu aj v realite. Však to by tam nie, že cheatoval každý tretí chalanisko, ale by tam cheatoval každý. Keby si necheatoval, tak by si bol divný. Čiže hej. A to je problém, ktorý nikdy nevyriešiš. To sa proste nedá. Witcher 3 som prešiel celú na streame. To bola prvá hra, ktorú som hral na streame. Tak začal môj stream, nejakú dobrú hororovku. Dal som si žiadosť o kľúč na... Neviem, ako sa to volá teraz. Trench čosi, Trench Tales alebo niečo také. Ak mi to pošlú, tak zahráme. Assassins, ešte k tomu sa vyjadrím. Som hral. Jednotka bola super. Tu som hral, akože strašne dávno, ale tá sa mi extrémne ľúbila. Tam sa fakt cítil ako poloboch v tej hre. A dvojka sa mi neľúbila vôbec. A potom som hral už len Revelations, alebo ako sa to volalo. A to bolo v pohode, ale proste. Jednotka bola super a všetky ostatné už boli také, že si sa cítil jak slabý kus. V jednotke si sa cítil fakt jak asasín, jak proste šéf. A ostatných si môžu uvlíkať. To ma vytáčalo. Fakt, ja si pamätám doteraz v jednotke tú takú misiu, keď si išiel zavražiť takého chalaniska, čo bol niekde ako na takom pódiu, čo vyzeralo ako starodávna, ako popravište, čo tam proste obezujú ľudí. Tak on tam vyprával, vieš, nejaké príhody, srandy a ja si pamätám, že ja som normálne nabehol k nemu. No, nabehol je slabé slovo. Som tam proste prekráčal štýlovo, lebo v jednotke si mal ten štýlový ony. Ten tak proste úžasne kráčal ten altér.
cez tých ľudí, že tak proste dal ramena, vieš, všetci sa mu uhýbali. A som nakráčal k nemu na to pódio, som ho tam zarezal, potom vybehol na mňa asi 50 tých oných, tých vojakov okolo, všetkých som tam trhal, devastoval. Také to bolo dobre. Také to bolo dobre. A v dvoječke na teba vybehol jeden človek, nejaký náhodný strážca tam pri dveroch u nejakého obchodníka a ťa rozbil jak decko. Normálne ťa opľul a si sa ti zlomili kolena. Normálne odpadli ti 4 zuby zo sánky, ani sa ťa nechytil ešte a už si bol polomrtvý. To proste v dvoječke si bol strašný slabú. A Prince of Persia som tiež nikdy nehral. A to není pravda, hral som tú skákačku. Tú skákačku som hral. A tú starú, ešte takú pixelovú 2D-čkovú hru. Ale ináč nie. Takže tak. A Zaklínač bol cool, ale strašne je to preceňovaná hra za mňa. Proste bolo to v pohode, ale bolo to len v pohode. Ako zabugovanejšiu hru, ako Víčera trojku som nikdy v živote nehral. A poďme tu podbehnúť. Ideš zapáliť? Už si mám zapálené. Na 486. Na tom si vyrastal. Hej. To bola srandička. Som tam vždy skákal do tých pasí, lebo som bol proste slabý v tom skákaní. A sa mi sa, že tam boli také také pasáže, kde sa si normálne podlaha pod nohami tam mizla. To ma tak vytáčal. Jediné, čo si pamätám z tej hry, že som to nikdy v živote nedohral. To som také nervy chytal z toho. Že si kráčal zrazu normálne podľa a ti zmizla pod nohami, si bol napichnutý na pichnáčoch. Pán Boh zaplat, ty kokos. Človek sa tam trápi a... 1, 2, GA, 12 gauge. Like, for shotgun, fuck. Oni majú zbrané a ja nie. Ten tam neviem, aké kódy dával, ale nezajíma ma to. Netýka sa ma to. Boli tam aj osne, hej. To bola riadna hra. Ten tam hovoril po anglicky nejaké kódy. Nejaké písmenka tam vravo. Možno asi na Discorde sa párovali bráškovci. A tí vyzerali celkom v plnečke. Bráška. Na čo mi to je, keď mám 4 v inventári? Dobre, zumbací zlú, to je fajn. To sme tu mohli niečo vytasať. Myslel nám plusku. Tak je to možné. Biele HPčko, super. Ja keď čupím, tak si príde normálne, že ako rýchlo svetla. Strašný nezvyk. To sú čo za značky toto? Plusko, nejaké srandy. Športer, tlmič lovecká optika, ja som král. Aby stačil koutík na začiatoch. A keby tu bol nejaký chalanisko s plejtom, tak to bolo ideálne. No dobre, musím podrať tieto zvyšné stany. Pomalečky ich tu budem odchycovať. Alebo nebudem. Budem ich tu trošku rýchlejšie odchycovať. No aj ha. Tomu hovorím šťavnaté rúty. Všetci sa pozerajú môjom smerom, to mi nevyhovuje. Au. No poď, bráško. Buď taký dobrý a tráv sa tu. Aby sme tu pozatvárali ináč, aspoň zo pár. Lebo sa mi nechce všetkých riešiť. A kým poriešime, tak tu príde ľudia ďalší. Zoberiem toto zatiaľ. Ne. No asi aj. Extra miesto. Vyzeral prázdne riadne.
Riadne vyrábované. Prajte si niečo, padá mi chat. No dobré, sme späť. Úžasné. Žíny. Povyhazované tie vecičky, s ktorým sa spawnuješ. Úžasné. No dobré. Zoberiem si metu a späť a ideme ďalej. Mal by som prišiel hlbšie do mapy. Keď tu sme už toho možno aj vykopali. Čo ja mohla tie náobe, čo z nich padajú, však to je insane. My než skoro nemáme nôž už. Náberiem späť, stále čisto nový. Vyzerá, že sa poškodil. Tam sa niečo rýchlo myhlo. Bežme preč. Policajna. Tam je vestič. Toho musím zobrať. Keby už žiadného iného. A možno to aj prebehne však ako. Prečo nie? No je tam mŕtvý zombák, takže tam bude niekto vo vnútri. A nechce sa mi ho riešiť. Poďme zabehnúť hlbšie. Ale nechce sa riešiť mňa. Jak to, že má stan, aj tak ma chytá normálne. To nehorá sa. Nehorázne. Prečo som nemal vestu na sebe? Čo som ho zabudol zobrať? Z toho PPGáča? Som sa akorát povedal, že tá vestička ma celkom poťahala a nakoniec som ma aj nemal. Veď práve rozmýšľam, že kde mi zmizla. Normálne mi to mozog vynechal, že som mu nezobral. Všetko zlé na niečo dobré. Keby sa to neukázal, tak by som bežal bez nej. No dobre, ukáž, čo mal pre nás ešte. Minimálne jedličko extra ďalšie. Jasné. MK2. Huge. Chladne mu jedlo. No to sa mi nechce ani montovať s tým popravde. Čo on tam všetko má. Tie náboje ešte zoberiem. Ale nemám kde dať nôž teraz. Oh môj bože, tak ich nezoberiem, no dobre. Aj tak nebudem mať kde dať ten nôž. Nechcem zobrať. Toto chcem vypiť. A bežíme preč. Moc dlho sa nám drží tá teplotka. A ja mám ani pluska, ani nepridávajú sa, ani nemiznú, ani nič. Proste len existujeme a žijeme. Zajímavé. MK2. On má zásobník. Ojojojojoj, on bol bohatý. To už nemusíme chodiť na blízko. Super. Úžasné priamaš. Ako tu si od začiatku hore s tými mačetami, čo tu spawnuješ popravde. To je riadna parádička. 20 slotov, 20 slotov. To je viac ako jedna vanila. Na 100%. Distribution of ammunition. To zase čo? V každom prípade. Pozriem, je len tento jeden jediný baráčik? A utekám preč. Už ma tu ani nebude. Ani milisekund už. V týchto spawnovacích lokalitách. Už máme moc veľa krvi na rukách. A moc málo zbráni. A prešpikované inventári jedla. Kristoj. Máš v inventáriku random náboje, myslíš, že každých 15 minút ti dá nejaké náboje? Ty kokos, to je úlet. To je riadne bláznostvo podľa mňa. A fakt. Balíček oných, mouzinových. Čiže ja mám viac mouzinových, ako nájdem za 3 životy a to som ešte nevyšiel zo spawnu.
Som zvedavý, že ako ďaleko od nás ten mamusín. A nejaký giveaway na zbranie tu nebude. Že budeme sa tu motať chvíľu a... Giveaway okolo 1911. Napríklad. Niečo také lacné. Zase ako mouzy nechcem, aby to rozdávali. To už by bol asi... To už by bol asi moc veľký prepal. Ako nie, že by to teraz bolo nejaké... Mierne. A to už by bolo akože riadna parádička. Aspoň ten regen HPčka je taký ako naladil. Zbrane musíš fakt hľadať. Veď aspoň čosi. Aspoň čosi musíš hľadať. Lebo jedličko nemusíš hľadať. Vodu nemusíš hľadať. Náboje ti prídu. Ti pán Božko pošle do inventára. Hej no, oblečenie máš tiež. Fakt len spraviť ohník na spawne a nájsť nejaké zbrane. Asi vybavený. S kuriérom, hej. Pamätáte si tých 10 barákov dozadu, že som povedal, že už nebudem pozerať žiadne baráky? Klamal som vtedy, ale nevedel som o tom ešte. Ja len zbúdnuť tú teplotu, to neklesá vôbec. Už by to malo dávno klesnúť. To pôjdem asi s cestičkou pomaličky na... Nejak sa to volá? Elektráre. Chlebičky asi tu v pozadí. Chlebičky takto na večer. Počúvam, ty fakt, každý stream to hovorím, keď tu si. Ty si fakt zlej profesí. Ty by si mal niekde robiť nejakého šéfkúka, alebo si tam aj správ si reštíku alebo niečo. Však to je nehorázne, že ty vymýšľaš. Nie. Aha, Ďalších milión nábojov do zbrane, ktorú nemáme. Čapica. Ináč poprvé sú nekonečnou staminou. Ty by si na jeden nádych zaletel. Reálne odspawnáš na druhý koniec mapy. Bez toho by som musel robiť, ale. Môžeš na Discord házať fotky pre Romana. Ach, tam bude voľná rúmka. Spravíme rúmku pre one. Len čisto pre teba. OPS-ové špeciality to nazvem. A budeš tam ty házať svoje fotky jedla a potom my sa občas pochválime, aby sme boli zahanbení. Že čo my chrúmeme. To nie je zlá idea, to by som mohol spraviť. OPS-ová kulinárska chvíľka. OPS-ová kulinárska rúmka. Nie je zlá tiež. Už dlho nikto neumrel inač. Nič sa nesvetil v tom pravom hornom rohu. A sranda, že tu nikto nebeží sem, no. Na to, koľko tu je ľudí. Nebúš tu trošičku číselka, kamaráti? Do Skyfallu? Na 100 ľudí celkom klídeček. Niečo na inšpiráciu. Ja sa tak inšpirujem a tak maximálne mi ujde slzíčka a poviem si, že tak ty kokos, tak toľko času by som do toho nedal isto. Ak to tam žije. Dúfam, že my tam dožijeme. Fakt, že halo, že máme zbuchnutú teplotu. To teraz do konca života bude mať tú dobrú teplotu. Už nikdy v živote neklesnem asi aj. Teraz sme už ultra rýchli. Ale mne neklesa. Už mal klesnúť tak 10 minút dozadu. Stále mi neklesa. Stále sme v klídku. NBC. Nie. Ja tam mám menšie tlaky, no. Ja sa fakt cítim ako Usain Bolt na tomto serveri. To je taký nezvyk. Nielen, že bežať tu nekonečne ešte ďalej, ale ešte tak rýchlo. No aj nestíham ani vnímať tie kríky okolo mňa a to prostredie. Nestíhame chytať ten nádych z toho. Proste žmúrknem a už som 10 metrov vpredu. Rapé športovcov je tomu tak. Tuto planíku by som šiel 10 minút. Na vanile. No tu by niekde mali byť baráčky. Tie prebehne, my si tam niečo nevykopeme. A potom asi pôjdem priamo na tú elektráre. Tam by sme mohli aspoň nejakú brokovnicu alebo kušičku vyťahnuť. Na note kuše by som si mal spraviť nejaké šípy. Už dopredu. Asi som šiel trošku moc doprava na tie baráčky. To neviem, či je ono, ale pozriem to.
rukavice vymenené. Nežijeme, Roman, nežijeme. Slažem M-ko. Nebudem slačať M-ko, lebo vždy, keď slačím M-ko a sa zobrazí tá mapa, tak ma pichne u srdca. Nemám rád mapy na serveroch. Takže kým to nepoužívam, tak to dokážem psychicky zvládať, ale keby som to začal používať, tak by som zarezol asi v realite. Proste dokážem zniesť čokoľvek. A to nie sú tie baráčky, to je nejaká sranda. Čo sa týka modov, akože... To, ako je spravený ten server, není môj štýl, ale akože hej, pohoda. Ale tá mapa mi strašne vadí. Zo všetkého najvácej. Takže ju nebudem používať isto. Tu by ináč mohla byť nejaká jaskyňa. Vyzerá tak jaskyňovite. Ale vyzerá, že nebude možno. Chcem liesť tam hore? Asi nechcem. Zajtra je konečne útorok. Úžasné. Už nech je tu pátek. No moc toho nebolo teda. Sú tu spravené jaskyne. Akože extra ešte. Ak myslíš na šakalovi, tak viem, len akože nikdy v živote som ešte žiadno nenašiel. Takže ako buď sú riadne zašité, alebo väčšina z nich je niekde na ostrovo. Krásne pohodlne, nemôžeme pracovať. Aj kláve si sa ťa chcela uchrániť pred tou vetou, Roman. Povedala ti, že nie, nepíš to. Nepíš to, ešte si to rozmyslí, ešte... S tým slovíčkom sa dá pracovať s tým posledným, ale ty si povedal, že nie. Ty si muž svojho slova. Nehorázne. To sú tie baráčky, ktoré som chcel nájsť. No ukáž. Či to nebude nejaký voľne pohodený mouzin. Alebo čokoľvek, aj kúša by bola veľmi fajn. Keby sme s tým išli do tej elektráky, to bolo super. Reventrek je nudný človek. Chcem vidieť, ako všetci na ňom hejtíte. Čo vám spravil, chalanisko? Za mňa to je v pohode, týpek. Robí veci inak, ako robím ja. Ale ináč je to proste vyčinovaný chalanisko. Kamarát, aj tak nikdy také nespravíš. Dáš si knet broty suché, alebo so svojou natierkou. Ale o tom to je, Roman, aby sme závideli. Aby sme sa pozreli a povedali si, že úžasné. Ale nikdy v živote to neurobím. Prestal točiť videa. Neviem, ako to je s ním, ja som nikdy nejak nepozeral, ale počul som zvesti, že má decko. Takže viem si predstaviť, že je v ťažkej životnej situácii, čo sa týka času. Na obed, keďže do vývaru nedostávaš priemerne jedlo z rýžu. Náhodou. Nejaké meso z rýžu v pohode, každý deň by som zvládol jesť. To je celkom pohodička, ako si strašne rýchlo, aj sa tu krútim. Nemyslím si, že to zapichol, ale keď bude mať čas, tak možno sa k tomu vráti. Ako ho to baví samozrejme, ak je to niečo, čo len držal pri živote, lebo to ľudia kúkali a mal z toho taký peňaz, tak možno sa k tomu nevráti. Ale ak ho to baví, tak podľa nás sa isto vráti k tomu. A dá si kus pauzu, hej, veď nech si užije to diecko moje dôchody. A nech sa o to stará, keď už si to spichol. Gameplay katastrofa. To je gameplay úžasný, ale všetko ostatné katastrofa. Možno, občas. Hovorí, že s tým neprestane. Hej. Bol by som prekvapený, keby, hej. Fakt akože je. Nejako vyhrať lotérii, mať nejakých ľudí, čo ťa sledujú. A len takto z dlhé chvíle zahodiť je podľa mňa. Heresia riadna. Takže, hovorím, bol by som veľmi prekvapený. A na okor toho dieťaťa by to isto nemal robiť, takže je dobré, že? Pauzuje. A venuje sa hlavne tomu. Treba byť zodpovedný rodič, keď už si sa rozhodol s touto cestou. Sem tam si bol na streame, čo tak si pamätáš, 200 ľudí má určite. Ej, ha? Tak to on potom išiel nejak pila. Neobjektívny denníček. Ej, ha? Ďakujem za ten follow v každom prípade.
Som bol taký zarazený tým menom, že som nemal ani slovo. Možno na mňa budeš objektívny. Ja si to zaslúžim. Možno asi. Pravdepodobne. No ukáži, tu niekto bude. Budem prekvapený veľmi, ak by nie. Jak to ide, ale ide to. Problém sa dostane na nejaký serveríček. Tak som na takom, na ktorom bežne nehrávam, ale... Ne, je to celkom sranička dneska. Umierame, beháme na šachanovi. A tak, ty s tým budeš každý deň. Páte te dávate šer stále. To ty si jeden z tých ľudí, Roman? Čo normálne, keď umreš, tak... Pozráš kamaráta, hovoríš, tam je za tým rohom, tam, astrel, tam. Takže takto, hej vy. Ako by ste mali VHčko všetci, nehorásne. Takto exploitovať systémy. Kto bol na mňa? Aha. Hráš s ľuďmi, hráš s nimi preto, aby ste komunikovali. Ale to si... To si nevýhode. Hello. Hello, man. Hi, are you friendly? Yeah, friendly if you are. I don't really have much. We don't. Yeah, same. Have you looted already? No, I just came here. Do you have medicine maybe? My friend here, he's sick. Not really, I have some food and that's it. Nothing else really. I can give you some kind of food if you want. Ah, we have food, medicine. Okay. Ale to bola mi hrička. Okay, I'm just going this way. Good luck, guys. Okay, yeah, you too. Bye. 22 z blízka. Nemajú dlhé zbrane žiadne. Akože lákal ma niečo vymyslieť, ale... Hej, oni ma videli prvý. Komunikovali. Sú dvaja. Pohodička. Ako bratránci. Možno. Ja mám výhodu, že mám ešte stále tie spawnovacie veci, popravde. Oni možno rozmýšľali nad tým, že ma zavraždia, ale videli, že... Na ten blázen ešte má spawnovacie veci, však ten normálne... Sa len zobral a bežal tu. To nemá nič, to sa neoplatí ani vraždiť. Máme dva náboje v inventári. Do tej zbrane čo páli, ne. Nemôžem odstabovať. Nič, tak nechajme ich tu, nech to lútia. A my zabehneme do tých baráčkov ďalej. Tam by mali byť lovecké lúty aj. Ak by náhodou šli môjim smerom potom, tak... Trochu už zase budeme mať trošku lepšie zbrane. Už jenom to, že si chcel rozdeliť každé na jednu stranu z plachov ísť do. Že ti chceli zabiť. Ná. Viem, čo si myslel. Len tu je tretia osoba na tom serveri, takže... To ani nejak nevyzeralo, vieš. Podozrivo z ich pohľadu. A ten mal stále zbraň vytiahnutú, ale tak... Nerobilo nič. Ale špekulovali nad tým, ale hovorím, že... Mám veci, s ktorými sa spawnuješ na tomto serveričku. Takže si povedal, že to sa neoplatí, ten nemá nič. Zázvorovič aj... To je dosť omamná látka. To by som si dal občas. A sa mi to nechce robiť. Mne sa nechce doslova ani čaj robiť. Je to ešte tie tvoje špeciality, čo ty vymýšľaš. Preslávam teplotu, ja neviem vlastným očiam. Čaj s rumom. K tomu mám historku. Keď som mal asi nejakých 12-13, tak sme boli lyžovať. A vždy, keď som proste... Asi po nejakých dvoch, troch oných. Vždy, keď som zjazdil ten svah. Neviem, chodí mi porozumieť, že dĺžok, ale ja neviem, svahov alebo zjazdený svahu. Tak som sa zastavil na čajíček. A on tam vždycky bol ten čajíček s rumom, ale ja som to nejako nevnímal. Proste vždy som si len dal. A po nejakých takých 4-5 som jazdil jak blázen. A to je celý príbeh. Detko bol kávu s rumom. Vo frája. Pred robotou, dúfam. Som, že každý nám sa zobudil, zalial kávu. Zriedil rumom a vypil to a povedal si, že... Poďme do tej bohom zabudnuté roboty zase. A išiel. Dereč, kedy zahráme. Tu tu niekto spravil bázu, čo si ty blázen? Dobre. Viem, že som počul o tom dereč, ale doslova teraz, keď sa snažím spomnúť, že čo to je, tak neviem, čo to je. Riadne veľká mapa. Táto maličká. Strašne maličká.
Keď vieš, kde bežíš, tak za 20 minút vieš byť na druhom konci. Na tomto serveri aj možno, že za 10. Jaj, to je tá hra! Čo si mi tu ukazoval? Hej, hej, už si spomínam. Týko, na mobile by som to možno zahral, ale tak to asi nie. Mal som také životy, že dostal som sa spawnou, spravil som oheň, dopil som sa u studničky, na polce som spravil druhý oheň. A to nebola aj nekonečná stamina, to bola normálna klasická vanila. A reálne som tu mapu prebehol za menej ako 20 minút celú. Od severu až na juh. Punč? Ja si ináč aj nepamätám, ako chudí punč. Ja som to mal strašne dávno. Poradíš mi dobré hry. Fúha. No neviem, Roman. Na tie baráky ináč tiež mal celkom decentný ľud občas. A vieš čo, na tej nôte pometám. Hej, hej, videli sme pár lišok. A nikdy som to nejako nevraždil a nerezal. Nemal som potrebu. Punčové rezy? Zas čo? Koláč? A ste si istí, že je to koláč? Nie je to buchta náhodou? No ja nemám nič, čím by som to zapálil. No nič. Zoberiem takto. Tak tie ružové koláče. Je tu kálisko niekde. Tak to možno viem. No dobre, tak tým pádom tu nejdem ani lutovať. Tu bude vyglancovaná celá. Držme ďalej do tých baráčkov. Sú nižšie. Nemá to plnku dnu. Dobre na to ideš, dobrou logiku. Tak sa mi to páči, tak to má byť. Tým pádom s tebou súhlasím 100%. Keď je chud na povrchu. Že to je koláč. Broky. Aspoň jeden ráno, aký by to bolo niekde. To bolo veľmi fajn. Wow, to... Podaždí! Tak u mňa daže rúže nie. No ok, ale nie veľa. Gulag, man. I don't have... ammo. Rač. If you want a worm, just go. Nah, man, it's all yours. Okay, thank you. Nemal nič, škoda. Môžem sa vás spýtať, či to bol on, čo zavraždil tých zombákov. Bol som moc pomalý, ale rozmýšľal som. Som sa zamýšľal, chcem ho zavraždiť, nechcem ho zavraždiť. A to ja mám rád takéto tu veci. Ja mám ťažké srdiečko zavražiť ľudí, ktorí hovoria. Obzvlášť, keď nič nemajú. Keď niečo majú, tak to srdiečko je také trošku mekšie v tom smere. Musím prebiť to MK2. Nech je 100% na zase. Ujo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 j
Nás teraz karma obdarila. Teraz sa vrátim a strelím ho. S Mouzinom chudáka. Nie. To vďaka nemu máme. Matoch. Lepšejší. Takže môžeme aj zahodiť. Nabehne tam. Look! Look what I found! Vyjde vonko. Tak som strelil raz jedného chalaniska. Ale mi to nevyšlo, som sa netrafil. A iný chalanisko tak strelil mňa. Ale on sa trafil. Zombasy. Zde. No prebehníme to a potom tá militáročka. Ak prežijeme tú militáročku, tak to zapichneme na dneska. Ďalšie opravare. Ejha. Tu vyzerá, že tiež budú lovecké lúty. Z kaškového náboje. Je tu toho lúku výrazne vácej. Nebudeme si klamať.
Zapadá slniečko pomaličky. Ešte bolo by dobre zasvetlo a vybaviť tu militáročko. GPS-ko potrebujeme. 22-ky super. Môžem tým pádom šetriť čas na zombákoch. Si ju otváram tiež. Keby tu náhodou bola nejde brokovnička. Dobre, to už nepotrebujem tieto nábojky, ale sami zídu. Každý náboj dobrý. A bežme na tú militárku. Ešte chýme trošku svetla. Á, to nie je tá militáročka, čo som myslel, že to je. Tak to nič. Ešte inšejšia. Alebo nie, je to tá. Len je z iného úhla. Tak to príde ako, že je to inšejšie. Neomica. Je tu nejaký štátovec? Hej. Zdvíha ti stále ruky okolo rohu, dobre. Aby som vedel, že ako to mám otáčať. Že to mám robiť tak oblúkovite, alebo že či to môžem riadne agresívne ako v CS-ku vybiehať. To je až zaujímavé, že tu všetko je také urýchlené a uponáhlané a porobené, aby to bolo čo najrýchlejšie a čo najakčnejšie. A to, že ti dvíha ruky okolo rohov. By som tu nečakal, veru, že? Zimka. Pravda, že som si to všimol až teraz. Niečo automatické bolo cool. Ani brokovnička by nebola zla. Keď tu bola nejaká Sega. Ale vyzerá, že moc toho nenájdeme. To sa nedá ani lútnuť. Nejaké veci vo veciach okolo nevyzerá. To znamená, že nie je najmenšie. No ukáž, čo tu vykopujeme. Ináč zombáci blízko seba tiež. Ale vyskočil na vecku a som ho ani nenehal vykonať potrebu. Braško, nechúď sa takto, buď taký dobrý. Čiže novú mapu v Daisy. Hrávam, čo príde, Petře. Tento piatok budem hrať inú hričku, vlastne, že Forgive me the Father, alebo nejak tak. Forgive, ja neviem, proste čosi také, čo som povedal. A okrem toho hlavne Daisy. Ale vždy sa mi niečo priplichti. Ešte potrebujem Road 100 dotiahnuť. Čo tam máme, ten raníček? Niekedy by som sa chcel vrátiť ešte do... Čo sme to hrali? Jak sa to volalo? Tatiž druhá hrička od Bohemky. Vigor. To bol celkom cool. Tam ešte dáme nejaké raníčky. 20. novembra príde Stalker 2. To budem hrať isto. A tak, non-stop čosi. Non-stop, non-stop čosi. Hier veľa času mal. ...24, to je na džule, že máš najlepšiu bundu na spálne už. No dobré, môj zahy, tak ho zatvorím, ste ma presvedčili. Ste ma presvedčili svojimi úžasnými movementami.
Musím prebít tu MK2. A já tu mám někdo normálně oného. Medvěďa. Chudák. Damášt. Damášt. Čo jsem to chcel? Čo si som chcel spraviť? Už neviem, čo prebiť tu MK2 presne. Zašiť bundu? Asi ani nie, sami nechce. Nájdeme niečo iné. Aj keď vlastne nájdeme niečo lepšie, že? Väčšiu bundu som nevidel. Viem, že som nepočul agro, ktoré nebolo na mne. Áno, není vec. Príjemný večer. Aj, best insulation, úlet. Tam si zůstal v krude. Väčší batoh. A teraz mám celkom dobrý batoh. Neviem, či môžeš mať väčší ako ten, čo máme. 56-kový asi je max. Ak myslíš nejaký špeciálny odtieň, tak ten asi nie. 64? 64-kový som nevidel. Možno na takomto modovanom serveri, ktorý hráme teraz, tak možno bude, ale na vanilá asi nie. Na normálnych okolností. O môj bože. Ten dal jaký outplay na mňa. Svetilko nádeje. IJ. Máme náboje, ale každá zbraň dobrá. Máme náboje. Berem späť. Polníva to je 90, myslíš, ale zbytočne veľký. Na tomto serveri. Lebo normálne navaný, ale není podľa mňa väčší ako 56-kový. Ako možno ten 64-kový nejaký skrytý úplne, že? V končinách bunkra na nejakých najťažšie dostupných miestach. Ale ja som od updateu nevidel väčší batoh ako 56-kový. Medium insulation. Best. Yay! Upgrade! Pevne ste rozmazali. Som stihol v rekordnom čase tú militáročku. To stihnem zabehnúť ešte ďalej a spravím niekde ohníček. A tam to zapíchneme. Rozmýšľam, či to spravím niekde úplne som lesa alebo nejakom baráčku. V lese by to bolo asi viacej safe. Ty kokos, to som si vybral, nie je moc dobrú cestičku. Priam až otrasnú si dovolím tvrdiť. Longštík. A zohriem sa niekde tu. Sem tu bude dobre. Vlastne potrebujem ten barak čísel na to, aby som si spravil zapalovač a PPGač. Ja tam umiestním už na zapálenie. Papyrus. Hodiť tu. A aj keby som dymil, budíš. Nemyslíš vážne? Že sme dohoreli.
To je asi dostatečně rovné na to. Vážně musí být na rovinke někde s tímto. Se mi to málo jíst. A nejde. Len ho dropni. A ono by to málo světit na bílo, alebo něco, ne? Lebo mi to nešlo škrtnout. Já to jde do baráku asi. Super. Zobrám ještě tento longštík další. Nejsmrtelnější choroba v hře. Zemška dvojku asi nezoberám tu kvoru. Moc veľa věcí stlačám naraz. Dobre, skúsme zabehnúť ešte bielom hápečku do baráčku. Spravíme ohník. Najmä nejaké dobré miesto na odpojenie a sa vyčíme. 3, 2, 1, Nikolas, hej! Príjemný večer. Dúfam, že zvládaš. Ja dúfam, že budem zvládať nájsť nejaký baráčik, kde spravíme ohník. Sú nejaké domečky v diálke? Aj vyzerá. Sem už vyzerá. Tam niečo môžeme pripáliť. Dnes si odcestoval, včera som si prišiel domov. Treba moc dlhý výletík. Ja? Ťažký týždeň za mnou. Ťažký, ťažký. Ale žijem dáko ešte. Pohodička. Dnes si mal obed kurácie rezen v sezame so zemiakmi. Kurácie rezen v sezame som nemal 1500 rokov. To som mal naposledy, keď som robil vonom. Továrny. Ale dobrý bol. Ej, príjemný večer, Roman. Ríško, taktiež príjemný večer. Neskutočne sa teším. Obzvlášť, keď ste tu v tandeme. Už teraz som v miernom strese. Jaká vyčilovaná Ríška. Úplne, že vôbec ma nevníma. Dívaj sa, ak sa opravil hneď. Aha. Ja som není jedna osoba. Ja som tu za dve teraz. My sme tým. Nehorázne. Nehorázne. Náhodou nejaký ohník tu nešvíci? Myslím, že nie. Ale že nebudeme prví. Že tu bude ohníkovať. Papírus nemáme žiadny, budem musieť zobrať ešte nejaký bark. Cestou. Na jednotečke Mozy, na dvoječke IJ, na peťke máme. Tu srandu na zombákov. Ktorú by som si popravde mohol aj opraviť, keď vidím tie opravárne. Presne tie, ktoré som vymenoval, som ťa predstihol. Som to vycítil, tú otázečku. Aj som to vycítil. Dobre. Zoberme ten barčík. Úžasné. A chcem robiť ohne tu, ale v tom druhom baráku. Druhý barák bude asi lepší. Aj keď sem je tiež dobrý oný. Ach, tu je strašne veľa okien. Tu budeme aspoň trošku vyššie. Bude lepšejšie. Nepríjemne. Kedy som ja bol nepríjemný? A nikdy v živote nestal. Ahoj, Dávid. Príjemný večer taktiež. Prečo mi nejdeš na chrbiet? Ďakujem. Jedna druhá sranda, nech sa tam aj obudí večer, dýchujem. Ty tu tiež môžeš oxidovať. Pripáliť.
šíby než vyzerá tiež lákal. A opravím túto vec. A zároveň aj prebijem. Ahoj Max. Čau čau čau. Nebo máme ešte dosť do tohto. Alebo máme? Ne, čo si tu je. Ahoj. Ale že sa vás tu zbiera dneska o takomto čase. A som rozmýšľal, že tu ani nedojdem. Že to zase nebudem zvládať. Ale nejak som sa tu dopracoval. To by bolo to opravať. Nebudem zatiaľ. Nábojom dosť rozmrazovať nemusíme. Á, okej. Môžeme, ale... Keď už to máme. Pochytáme pluska, rozmrazíme, bežíme. Snaž sa byť dobrým človekom. A teraz si neni? Teraz mám od teba očakávať len to najhoršie? Čo by som robil bez vás? Nič by som nerobil bez vás. Skákal by som z mostu. Alebo skúšal nejaké iné. Divoké veci. Nemáme namierené. Niekde, kde sú ľudia, alebo niekde, kde sú v vode. A jedna aj druhá vec by mi celkom vyhovovala. A na hodičky by sme potrebovali ešte nejaké spark plagy. Dostať do toho bunkru? Nie. Toto je ten, čo sme rozbehli na tom OPS-ovom modovanom serveríčku, ktorý vraj bol mierne modovaný, ale ja som to hneď zdisoval, že? Vraško. Toto je akože riadna ťažoba. Tam od mierne modovaného serveru kilometre. Takže mám tu charakter, je to celkom sranda. Chcem to odohrať a uvidím, ak to pôjde. Len si podráždený, tak taký prudérny, krčovitý. Samozrejme, že sa tu aj rýchlejšie rozmrazuje. Ináč sranda, že nechytáme to tretie plúsko. Ináč akože odpadávam. By som čakal, že by sme mali chytať. Mal by som tieto srandy ináč uhliať. A potom chytíme to tretie plúsko. Budeme musieť. Počujem aj to. No, dobre, to už je len čo. Takto sa mi to ľúbi. Už ideme do tretieho. Ty si našiel ten kufrík, aj si ho odomkol. Si zvedavý, či sa tam dostaneš. Á, to už dáš. To už keď si našiel ten kufrík, tak to už je pohoda jahoda. Pokiaľ ťa niekto nestrelí cestou, tak to už dáš. Ja som ešte ten kufrík ani nevidel. A neviem, že čo potrebuješ na to, aby si ho otvoril a tieto veci. Takže vôbec. My sme kilometre ešte od toho. A som počul zvesti aj od nejakých šťastných ľudí, čo normálne pri sopke našli ten kufrík. Takže podľa mňa absolútne bláznostvo. Toto je to veľké mesto. Vyzerá, že hej, to by sme mohli pozrieť. To možno budú nejaké lepšie ľudíky a možno nejakí hráči. A otestujeme, že či tento server je fakt high FPS plus, alebo či to beží úplne rovnako ako na všetkých ostatných. To veľké mesto. Stávečky. Keď umrem, Nikolas. Keď sme boli pri ohni, sa mal spýtať. To by som možno ešte alta bol. Ale už som taký, že ja sa mi nechce teraz. Keďže máme tie plusky, chcem ich využiť na maximum. A prebehnúť toto mesto. Ľútou vodou. Už sopky sú laboratórne budky, kde je klíž a pak mít šťastie nájsť kolem sopky mŕtvého vece s kufříkem, hodníka hlavne nepovedlo sa. To som počul tiež jeden chalanisko takto, že mi písal, že to našiel. Ako ja som tam toho veca nevidel nikde. Ani ten kľúč som tam nenašiel. A to som tam bol akože x krát. Akože je pravda, že som potom nejako špecificky nehľadal, ale... Nevidel som to tam. To je nová maska. Jedna z tých nových.
Jasné, rozmrazíme potom niekedy v ďalekej budúcnosti. Ten vedec sa spavnú ako helina. Hej? Počuš, že je to také tu. Alebo proste sa len náhodne spavnuje. Do tým myslíš? Pobouži, ale ty si ho našiel pekne z jasného počasy. Ja som tam aj bol po búrke práve, že? Ja neviem, ten nejaký skáma zcela. Aha, dobre, tak tu by testa nevede. Nebudem ani pozerať tie baráky úprimne, len nabehnem do srdca tohto tu mesta. Skúsim pozrieť policajnu pre nejakú prezvestu. Tie lovecké časti a tie vojenské časti. A odpalíme odtiaľto preč. Aj keď možno by som pozrel nejaké garáže. To by som pozerať mohol. Ak by sme našli sparklach, tak pôjdem po lodičke zase. Pokračovať večný lov. Ten je vyagrovaný. Takže niekto nám tu pobehoval. Alebo možno len naháňal nejakú zver. Ale na to by som sa nespoliehal. Dobre, zatvoríme tu tamtu. Mal by som vyčistiť ten barák, pre ktorým je. A stále, že tam nedá žiadny mŕtvoli. Čo za to dojde, alebo nedojde? Z severnej strane je tá jedna budka a vrak auta. Hej, ja viem, ktorú budku myslíš, že som tam bol. Presne, akože mi to opísoval aj ten nechalajsko. Čo tu tam našiel takto? Ja som tam nemal nič. Zavčasu. Škoda. Nič, čistíme tento barák a pôjdeme pomaličky hlbšie. A nám tu nebude niekto v maximálnej plnke. Je tu takto ambiciózne behalé s Mouzinom. Alebo dúfam, že tu bude niekto v maximálnej plnke, ale že ho uvidím skorej. 40-ka obaja. Číselka. Keby som mal škorpión, tak by som sa nemusel bať. Práve keby som mal škorpión, tak by som sa o to vácej bal. To by som utekal opačným smerom od ľudí. Dve plúška ešte. Dosť rýchlo nezmizlo to jedno. Však už nám vydrží viac. Vrne vám pozerať tie baráky. A nebežím lepšie do toho mestečka, na tomto serveričku. Je to skamas. To HFPS plus. Nefunguje to. Beží to úplne rovnako. Ak nie ešte horšejšie. No sem niekde mal byť policajna. Tak skúsim obísť zombákov. A nejako tam rozumne dôjsť. Díka, ako ste nejaký pozorný tento. Už tam nedojdeme rozumne. Už tam dojdem len nerozumne. Buď tvorivý. Ja. Toľko zodpovednosti na jednom človeku. Budenovka. Máme helmicu, nebereme. Tam je tiež vyagrovaný jeden, ale len jeden. Na divných miestach. Druhý sa nechytal tiež. Som zvedavý, aké tu bude okolo policajnej. Či tu niečo vykopeme. Nejakú aktivitu. Vyzerá to kľudne zatiaľ. Podozrivo kľudne. No ukáž, nabehneme tam ako veľká voda. Zombáci policajní tiež nikde. Veľmi mierne podozrivé. Sú to nejakí mŕtvoľníci. Náhodlený vec. A ďakujem za ten sub.
mimo streamu. Ďakujem veľmi pekne. Kde by si šiel o tá auto? Myslím sa, že tam by si šiel o tá auto. Ten moc veľa nemá. Uf! A ja pálim krivo jak blázen. Tu není Janko na tom serveri. To je mierny problém. A vonku je ďalší ešte. Ty kokos. Nejaké 22-ky ešte, nevidím. Nemal toho moc veľa ináč. Na to, že bol tu. Ten dušil priamu čiaro. Ten sa moc nezdržial. Alebo to bol nejaký bázista. Aj to je šanca. Ale ja stále potrebujem, aby tu došiel ten druhý ešte. Nič, daj mi nejaké kalórie. Nech to nemusím chvíľu riešiť. Počujem, kým sa vidí, one. Deagru bráškovci vonku. A musím nejaké rozumne skúsiť vybehnúť. Ty už nechce radšej stávku. On by než spadol na prvú ten bráškovec, len... To není Anko na tomto serveri vyzerá. No veď, na druhu. Mal som páliť od boku do prvú, to bola chyba. Opatí sa kúpiť túto hru v tejto dobe? Jasné. Teraz možno úplne, že hneď nie. Ak... si ochotný chvíľočku počkať. Lebo dovolím si tvrdiť, že... vo veľmi dlhej dobe bude zľava. Ale ak ti to je jedno, tak jasné, oplatí. Určite. Budeš to mať ťažké. Zo začiatku, obzvlášť tými zmenami, ktoré prišli v posledných pár updatoch. Ale, hej. Je to v úžasnom stave oproti tomu, čo to kedysi bol. A ak ťa baví tá idea tej hry, tak proste to musíš skúsiť. A ja musím skúsiť výzadne ako prežiť. Ak tu vede zaletať ten druhý bráškovec, čo tu tiež pálil niekde. Nič, skúsme pozrieť tieto tu lovecké srandy. Tam niečo vykopať ešte. Nikdy si to nehral, čiže by si to vymletý z toho, ale však takýchto hier máš rád, štýl takýchto hier. DayZ je štýl sám o sebe. To je veľmi špecifická hrička. Preto hovorím, že ak ťa baví ideá tej hry, alebo tá predstava tej hry, tak to treba skúsiť. Lebo reálne je dosť veľká šanca, že to nebude presne to, čo čakáš, alebo ak to bude to, čo čakáš, takže to nebude fungovať tak, ako si predstavuješ. Fakt je to extrémne špecifická hrička. Nebol jeden, lebo keď som strelil tohto, tak sa vonku začal páliť ešte. Nebo tam pálil tlmičovou pištoletou. To bolo kde? To neznelo ďaleko. Aj, treba to skúsiť. Len hovorím, že ak ťa to nenaháňa, tak počkaj na zľavu. Lebo DayZ má tendenciu byť fakt, že... pomaly každý druhý týždeň zľave. Takže môžeš to jednoducho získať za polovičnú cenu. Ach, ťa to fakt, že úplne, že vyslovene netlačí. Si sa motal po mape, prehrával každú jednu prestrelku, ak si nervák, ako ty doporučíš dokúpiť neurov, až upnú si tabletku pred každým hraním. Na, to bude v pohode. Porobíme to tu všetko. A nám tu niekto nerelaxuje vedľa nás. Odkaza nám pomaličky plusko.
Takže asi fakt, že? Prebehneme len tie stány. Potom niekde na kraji mesta spravíme ohník. A pôjdeme pomaličky sa zbierať preč od auto. Fakt som ale prekvapený, že behal na zemka dvojko. Aj strašne len nábodu, ne? To fakt bol asi nejaký bázista. Ahoj, DMJ. Príjemný večer. Koľko môže dávať dosť takú tých nábojov? 80, ty kokos. Dobre. Ale pohodička. Streli sme jedného chudáka. Nebolo to nejaké úžasné, ale on je mŕtvý a my nie. A to je podstatné na konci dňa. Ahoj, Paginatoris. Ahoj. Beháme na šakalovi. Na tom modovanom serveríčku. Uniesla tu len myška. Hej, ha. A som myšku ešte nikdy nerozbil. Pokiaľ máš tendenciu házať myšky, tak možno dobre mať nejakú drátovku. Čo to aspoň zachytí ten kábel. Ty kokos. Tu bola tiež tá policajna. Škoda, že nemám scope. To by sme mohli zoom do tamto a tráfiť ich tam možno ešte. A ten má kalaš. Nablízko by som moc nechcel ísť, ale... Strany by som ho popravde celkom chcel. Ne. Prejdeme tie stány. Uvidíme, čo nájdeme. Podobný server ako Karma Crew? Fú, popravde neviem. Ako Karma Crew je taká hranica pre mňa, čo sa týka modovaných serverov. Toto je akože úplne už test čiaru. Čo hráme teraz. Takže ako netuším. Fakt už netuším. Oni majú takých špecifických štýlí. A neviem, či niekto podobný ešte... Niekto má podobný damáž systém a tieto srandy ešte okolo. Možno asi ani nie. Psychiatr predpísal neuro. Dal si cez deň jednu a prespal si celý deň. No ako ti fajne. 7 monitora si stihol ešte prepočítať. Tomu sa hovorí analytické myslenie v praxi. To nie je tá policajna, to nejde tam zase. Jednoránová brokovnica. A to tu ako si rozbíja v tomto meste. Tak sluchátka leteli kdo preč. Tam tiež mŕtvý zombak ináč. Tu by sme niekoho mali mať. A tam už nie sú mŕtvý zombáci. Čiže by mal byť v týchto stánoch logicky. A tam tiež niečo beha ešte žive. No ukáž, či tu niekoho nájdeme. Papyrus. Kohtich. Jak to, že nemám miesto? Zobereme všetko, čo môžeme. Tomu znevyhovuje, že tu je. Ten sa rozbehne. No sú aj granáty, aj všetko. My sme tu normálne, že rozpútali žúrku jak blázen. Tu teraz tu bol klídeček. My sme tam pár strel vystrelili a normálne teraz sa tu všetci blázni z okolia dali dokopy. Vieš sa potom reálne sústrediť, lebo máš tiež kamočov, čo takto hrajú. To sú len smiechy, potom útom, potom zelený hlav. Ale bože. Tam ten maplate, to potrebujeme. Super. Dámašť. Lepšie ako predzvesta stále. V tom myslím, že to také rýchlejšie. Tak potom niečo takéto ako hráme teraz, to je ultra rýchle. To sa spawneš úplne, že? So všetkým a jediná vec, čo hľadáš v zbrane. Takže hľadáš také niečo, tak? Toto ti potom môžem poradiť, len to ti nepoviem hneď teraz, v tejto sekunde. Zajak tak ti buď napíšem po streame, alebo ti poviem, ak to ešte budeš. No vyzerá to dobre. Beží to dobre. Je to akčne rýchle. Ale fakt to není môj štýl, toto. No dobre, z
stany, nie sú moc produktívne, ale ten plate bol dobrý. Mám to čím opraviť? Nemám to čím opraviť. Tajná správa, že múk teraz? Nie. Mám pravidlo, že nikdy nehovorím serveríček, na ktorom momentálne som. A žmúknem na jedného a potom bude chcieť druhý, aby som žmúkol aj na ňo. Takže hej. Po streame ti napíšem, keby si tu nebol, neboj sa. Nezabudnem. A ak by si tu náhodou nebol teda. Tebe som tvrdil, že žmúrkam len na teba. Ale pšš, Nikolas. Víš, čo si spôsobil Paginatoris? To malo zostať len medzi nami. Pozriem pár týchto tu oných, sraniček ešte na krajičku. Tam niekde by mali byť stany ešte trošku vácej vo vnútrozemi. Tiež vojenské. A už nám pomalečky mizne plúsko, takže neviem úplne, že či ich chcem riešiť. Sám len ponakúkávam, či náhodou sa nám sparklak nehodí po lone, pod očú. A bežíme dál. Nevyzerá. Veru, že nevyzerá. Tam sú tie stany ešte. Ja hodím tam očkom len tak zrať asi. Či tam niečo uvidíme alebo nie. Ale keď to bolo takto vyrabované to, čo sme teraz lútili, tak pochybujem, že tam niečo nájdeme. Mám nejaké 45 tu niekde odložené. Nemám, že? To je veľká škoda. By som mohol ten kouti trošku sprevádzkovať. Zatiaľ musíme používať len ten mouzy na blízko, čo není ideálne. Keď stretieme toho kalašistu, tak ale netrafím prvý a extrémne dobré a nebude mať prázdny hrudník, že nebude mať žiadnu vestu, tak to bude ťažoba. Riadne to len lietajú FPS-ka v tomto meste. Dúfam, že nejako zoptimalizujú ešte. Nohavice. 20-kové my máme. 20-kové. Aj úhľad. Vôbec netreba meniť tie veci. Vyzerá v kľude. Nožíček, batok vyzerá, že vymenený. To len prešprintujem asi. Pozor na nástražné dráty. Dobre, že si spomenul. Lebo než by som len behal ako veľká hoda. Teda budem behať, ale sa aj pozerať trošku pod nohy. Ahoj topovka. Príjemný večír. Strašný klídeček. Ale bodaj by to nebol klídeček, čo sa týka útov minimálne. To niekto menil zase tiež. A keď počkaj, to áno by som možno zobral. A keď budem rybárčiť. On to... nebudem rybárčiť. Skôr umrem, ako by som rybárčil. Pri tom jedle, čo máme. Hej. Dohrávam to. Celkom je to zábavička. Akože keď umre tento charakter, tak asi už nebudem rozbiehať ďalší, ale... Je to taká príjemná zmena. Ak mám byť úprimný. Lebo fakt už som mal psychické bolesti z toho, ako sme len robili ohne a nazbierali sa trošku do mapky a potom som umrel, keď som robil 48. ohoň niekde. Hlbšie v mape.
na nějakou vzdialenou strelu. Nič, povedeme nejaké týčky, spravíme tu ohník a podbehneme. Mal by som si bidnul ten kompas. Butio? Uha, to znie ako nejaká droga. Všimol si, že keď rozložíš hejkal zimního a udeláš z toho kuklu, hejkal, čiste zelenú jak letní mapie? Jaj, myslíš, a ten oni tu, tie giri srandy, hej? To neviem, ako funguje, ak mám byť úprimný. To nemám ani zdania. Celé niečo, čo by sa mal fixnúť, popravde. Aj keď Boh vie, že ako to funguje reálne. Tie kauču nie je droga. OK. Dúfanie sa zohrať, hej, a niekomu tu je, hej. Vo vaničke relaxovať. Jaká parádička. Mal by som najprv zapaliť ten ohňaž, potom sa tu hrať s tými zásobníkmi. Hrám to neubúda moc veľkú pozornosť. Zohrajeme sa, chytíme tie plusky a budeme váliť o táto preč. Mal by som hodiť vecko, ale neviem, či chcem. Popravde. Asi spravím ten ohňa, potom sa chytím niekde do kríčka na minútečku. Až potom. Aha, zabudol na jednu veľmi podstatnú vec. A to je, že ja nemám žiaden bark. Bomba. Ej, a ty si darca krvi? Si predstav. Mohu by ani nezobrali. Je tam 1 500 000 bordov a neviem čo všetkého. No a ďalší blázen. Krásna setečka tam bola, že by si dovolil, čo by nechcela. To som vážne nedokončil. Tak schválne robia, Nikolas, aby som potom prišiel aj druhýkrát. Keby to dali nejakú 78 ročnú, tak by si povedal, že ne. To by ti až zle išla tá krv. Čekaj na veci, pojďte, že aj ty. Ja len sa zohriem až. Keď sa zohrieme, chytíme tie plúska, tak potom odbehnem. Najzbytočne neuvorím pri ohni, keď sa tu budem ohrievať. Lebo je tu tak minimálne 5 ľudí v tomto meste so mnou. Tak. Nech to není moc vlastný frag na mňa. Nech sa vytrápia. Bože, ja som mimo reality dneska. Craftím 1500 vec, len to, čo by som chcel, nie. Dobre, super. To by bolo toto zobrať. Toto povybíjať. Jaký kúd normálne oných? Chodičov. Na darovanie krvi sa tu zložil hneď. Bláznovstvo. Dobre, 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 dobre. To nebudem ešte otvárať. Jednu vodičku môžem vypiť a zahodiť. Ochranné hášku, OK. Super. To sa zbavím tiež. Nech mi to nezaberá miesto. Mám moc veľa moc dobrého jedla, tak som to vláčil. A pohriam tieto veci. Priebežne. Keďže ich máme toľko, koľko ich máme. Aby som nebližšie toho ohňa. Nech pochytáme tie plúska.
na ty dvě tyčky. A když to nám tiež celkom pomůže, si myslím. Tak konzervy, co na seba nahážem. Chce by to zamíkátko? Nech mi to někdo nenábehne. To by velmi pomohlo. To je fuskání, bolí ještě to třetí. A není v očem. Popravo teba tu hodím tiež. A teba som nechcel chytiť? Teba som chcel chytiť. Takto. A ešte jednu konzervu by som tu mal nechytenú tu je. Zohne sa aj ty. Niekto tu je chodiaci šetrič. Nehorázne. Pusti trošku žilov. Aj tam, aj tam. Koľko rôznych názov má to zamykátko? Pakľúč, takže už máme dva. Zamykátko, pakľúč, lockpick. Čo ešte by sme tam mohli vykopať na to? Šperhák. Tu už sú 4. Dobre, teď búska. Bežme. Uj. A chytím nejaký príjemný stromek a tam sa na chvíľučku zložím. Lebo mi ide roztrhnúť mechu. A tu mi celkom aj vyschne hrdielko, takže to není úplne že ideálna kombinácia. Páknuč. To už tu bolo. Ha? To je čo? Armband. Nepotrebujeme, ale toto chceme. Nejaký štárter na lodičku? Mm-mm. Šetrič, len na správnych miestach treba šetriť. Aha! A že toto je tá, to správne miesto, hej? Si zhodnotil. Dobre, dobre, dobre. Však ja nič, ja len pripomínam. Nevšetci hovoria, že som strašný skrblík. Že takto si nikdy v živote nikoho nájdem, keď nepustím živo. Ja len poviem, že to je pohoda, lebo nikoho nehľadá. Som? Veď trú! Nehovorím, že som není. Potvrdené od chalaniska, čo ma pozná. No dobre, to je celkom príjemný strom. Dám rýchle vecko, lebo sa doští. Hneď som späť. To sú airdropy? Čo si ty blázen? To čo tu je všetko? Za bláznovstva. A som až peniaze pre kamarátov. Ha! Dezinformácie. To si kde také veci počul? Mizu nám plúska. Mizu nám plúska a neposúvame sa ďalej. Kompas. Jaž. Mal by som bežať opačne. Chytím Včko. S nádychom severu. A pozriem najprv to Včko. Pozriem najprv to Včko takto. Ty si mal takú priateľku, že si ráno vstal, išiel si vyniesť smetie, zvoní ti telefón. Že ako si mohol dovoliť odísť bez toho, aby si jej povedal, že ideš? Ejha. Ejha. Tak to už je riadne, riadne. Ty si mal zrieť normálne, že pikačku. Na banáku. Vždy keď sa odpichneš, tak je to pri normálne upozornenie na mobil alebo niečo. Že odchádzaš zase keď prídeš. Úžasné. Chceš takovou stíhačku? Ja nie, ale viem si predstaviť, že som predal takéto veci. Proste. Spotrebný prístupový systém na doma. Sledujte svojho muža ešte dnes. Mám Boh ti doprial slobodu. Ešte aby nie. Pozamrzané. Tiež to mesto. Dostala to mesto. A to není akože úplne že chlapské tieto veci. To môže by som sa mohol aj pridať. To znie možno ako nejaká brokovnička dvojranová a tá druhá strana neviem čo to bolo. A nepálí to automaticky? To je nejaký veľký chlapec. Ak nemá optiku, tak možno by som ho mohol nejako zmasírovať. Trošku zbližšie. Stále pálí ešte. On by mohol byť niekde pred nami. Môže byť moc ďaleko.
ten Qfit je strašný odpad, lebo ja teraz budem vedieť, že keď niekde umre Tundrou, alebo Blazom, alebo čo to je. Takže nechám ešte práve podľa nejakého stranu. Do 21 plus minus cca. A tak umreme náhodou skore, s týmto bláznom. Že buď dajme tomu pol 9 alebo niečo, tak možno aj skore. Aj keď možno bude tam hore na týchto tu srandách. To už nebude také jednoduché potom tam ho poriešiť. Tento je v klidku. Len tu nakúknem úplne že zľahka. Ak tu nebude nikto. Nejako rozumne viditeľný. Čak jasne, tá dvojka. Tak sa len obídeme a bežíme ďalej. Vieš, že v živote by nič iné už lepšie neprišlo? Ó. To je dobrá mentalita, ale. To by bolo pri tých stanoch, alebo je kúsok okolo nich. Tam mi to vychádza. Tu nemáš to ani z ďalky ako pozrieť. Láka ma tam ísť, ale ne. Poďme ďalej. Poďme ďalej. Dajme si šancu sa posunúť do tej mapy a trošku sa poútiť ešte. Večko. Hej, poď na to Včko hlavne. A potom začnem trošku stáčať na tie juhy asi. Nie na tie severy som sa pomýlil. Som mal tú mapku obrátene v hlave chvíľočku. O môj bože. Severomorsk. Keď som tak vedel, že kde je Severomorsk. Ja môžem ísť domov aj zakrútiť pohľadom. A ty si čo zač za ostrovček? No aj tretíkrát to musím prečiť, lebo som to nepobral. Mal si podobnú stíhaču, kedy si tyšiel pomôcť mám s výberom telky. Ktorú si platila ona, takže prečo si to kúpoval ty? Pravíš, dievča, ty nie si moja žena, aby si vravela, kde ako mu niečo kúpiš? Ha? Oni ma lákajú, ty hadi. Čo to je za zbraň ináč? Nikto neumrel ešte. A to vyzerá, že nič nenájdeme. A žiaľ ústiačku. Hej, hej, ale ja nerozumiem tomu, že ty si neplatil za tú telku a ona si myslela, že si za ňu platil a ty si potom jej vravil, že ti nemá čo vyprávať, že komu máš čo kúpiť. To je celá také, že nedorozumenie jak blázen, že ja som s tobou ešte popletenejší viac ako vy možno všetci zúčastnení. Dobre, ako bude najlepší smer na ten juh. Presne priamo čiara takto, no dobre. Tak sa budem držať tohto pobrežia. A ubudem celú tamto dedinečku. Nebudem to vôbec ani riešiť. Dám tam brášku, tu sa strieľam, jak tak strelím niekoho po ceste. A keby som náhodou videl loď, tak keď nájdem ten sparapak, tak sa po ňu vrátim. U ktorých je absolútne nič nebol, nezdiela si rovnakú domácnosť ani podobne. Jasné, jasné, však ako pohľad. Ja to beriem všetko. On znie strašne blízko tento. On znie, aký bol 10 metrov odo mňa. Ja sa tam musím spozrieť ešte raz. Mne tu niečo uniká proste. On musí byť proste tu hneď. On nemôže byť pri tých stanoch niekde. Aký bol na tých silách niekde hore, lebo mám tieto tu brunovečke. Tam sú aj schody a všetko.
by nasvietil riadne. To sme ho videli. Neverím tomu, že nie. Kde by si ešte mohol byť tu niekde? Tam hore nevidím. Tam tie budovy by mohol byť ešte. To celkom dáva zmysel. Ahoj Vladis, príjemný večer. Dúfkar je lakomý v robote, ani kávu nekúpi. Fúha, to ako keby som seba videl. Ja nekúpujem tiež nič. To si nikto nechce rozmeriť. Dobrá výhovorka. To si drž. Ak je tam tej budove, že to nechce moc čistiť, to sú zlé uhly. A nemá kde inde byť. Na tom výškom ešte možno. Sa tu krútim už pol hodiny a nevidím nikoho. Fakt len 5 metrov. Že by v tamtom baráku bol? Ale musí páliť riadne krivo, keď už páli tak 10 minút. V tej škole musí byť. Čo si v Nemecku kúpol sneakersku na pumpe a platil 500 eur bankovkou pár rokov dozadu? Veľký šéf. Veľký šéf. Tento je tu hneď. To je tak 10 ľudí. Ideme umrieť. Áno, budíš. Bol to krásny život, kým bol. Kde zmizol tento tlmičový blázon? Ten tu bol 2 metre doslova. Není šanca, že len tak vzdúchol. Tam je hore. A teraz už ma videl. Jak sa vôbec dostal tento? Škoda, že ja tam hore nedojdem, aby som ho dorazil. To je trošku škodička. Stihol som ale ešte streliť po tamto. Škoda, ale tu bolo ľudí jak blázen. Tu bolo ľudí jak blázen. To bol strašný deathmatch tu. To ma tam niekto ešte z boku vybavil. To musel byť ten chalánsko na onom. Na tom... Aj, čau Rekix, príjemný večer. Musel byť fakt na tej škole alebo niekde tam. To musel byť ešte ďalší. Cool. To ešte si nechme rozbehnúť nejaký iný serveríček. Som rád, že máme odfajknutý tento serveríček. Má to sranička celkom. Ale už tu dlhšie nepôjdem určite. Už môžem. Bol to Skyfall. Bolo to tam aj napísané. A presne sa to volalo Skyfall Frostline Vanilla Plus. Ale keď dáš lenže Skyfall, tak to ti nájde asi 10 serverov rôznych. To je tento fešák. Taký nejaký náhodný chalanisko, čo som stretol na ulici. Aby ma to súplovo, keď náhodou budem hľadať serveričky alebo niečo. Nech je tu nejaká atraktívna tvár v rámci voľného času.